OK, takže Planet Snowpark. Krásne počasie, čiže nádherné. Ideme skúsiť. Jump. Áno. Á. Taká dlhá. Wow. Oh shit. Koľko ľudí? Teraz skúsim ešte nejaký grab. Ježiš. Čo som skúšal? Neviem proste prečo, ale neviem skakať. Že nemám absolútne nejakú stabilitu, že letím a keby nemám to pod kontrolou a sere ma to, lebo takže sa moc neposuniem. Tak uvidíme čo teraz. Zase dvakrát easy. OK. Konečne dobre. A zase som spomalil. A zase znakov. Mal som teraz na pamäť dilemu, lebo chcel som, že už idem spin na tom prvom skoku nejaký. A nevedel som, či hneď 360 alebo 180. Tak som sa rozhodol pre 180, akože ešte neviem. Neskúšal som si moc 180 dneska, takže asi to nedopadnem. Ale čak keď poviem pomaly, malo by to byť OK. Poviem 180. Nebolo to úplne zlé, ale máme rýchlosť 50. Jak bublinu. Musím si dať dole jednu vrstvu, lebo je teple griť. Strašne príjemne vonku. Megacké. Tak to inak vyzerám normálne. Fit. Máme príľubu samozrejme, ale to teraz nemám na sebe. OK, o vrstvu menej. Budem asi viac lietať, ale menej speedu. Milión ľudí. Plán 80 znova. Boro, fajn. Aj. Máme teraz 360. Stále jazdím takto, že spomal pod pažou, lebo to bolí aj griť medzi nohami. Neviem, jak to je vykosené, ale strašne to bolí. Už trojku fakt poprosím. Nič som nevidel. Dobre. Máme, príľuba sa mi posunula, kvôli tomu nič nevidím. Prečo proste? Takúto vetičku. Wow. Skúsim túto vedľajšiu lajnu. Väčšie skoky. Dobre. Speed.
toto jak vyzerá. One out. Oh. Chrbát out. Kurva, dát mi je zima. OK. 360-ku. Idem skúsiť. Zničil som si riť na polku. Jau. To je mega sranda. OK, ideme na obedík. Je takáto zábavná jazda. Už je to vyjazdené. Navík. OK, som po obede. Iba nejaký grab. Ah. 180 out. Paráda! Teraz som si povedal, že 360 alebo nič. Takže tam proste pošlem a musí to padnúť. Jaj! Škoda, ale to bola pekná. Da ist eine kleine Fahrstuhl drin. Sorry? Die Fahrstuhl in der Schaufel. Neviem, čo mi hovoril. Rozumel som mu. Nejsem Rakúšak. Ani Nemec. Extrémne bolí táto poma. Furt som tu v bolestiach, tak sa proste pributávam. A potom takto jazdím pod pažou. Mám potom takto, že switch. Switch riding. Naspäť. Wow. Keby 180 na pome. To nedá len tak hocikto. Som už aká je profesionál, no. Písal mi Red Bull, že ma chcú. Za to, čo robím na pomách. A ja, že nerobte chalani. To je to otravné. Už som ticho, sorry. Zase 180 out. Toto to baví. Yes! OK, prvý deň za mnou. Tieto skoky, to je neskutočné. Veľký rešpekt ľuďom, čo skáču ešte 3-krát takéto skoky, ja som zesratý. Toto je ale, že čo, jaký výhľad? To ma asi nikdy neomrzí. Wow! What's up? Druhý deň, už sme na svahu. Takýto uhol tu mám nariť. Tu mám posily, raňajky, takže idem si dať. Môžeme ísť na to. Ale zase krásne, takže dúfam, že to bude dobrý deň. Takže na zdravie. Poďme na to. Poďme first run. OK. Normálne ten Jäger mi pomohol. Druhý jump. Tail. Bang.
spin. Ale teraz ešte jump. Na nose a tail. OK. 180. Let's see. Nada. Dancing. Som rád, lebo celkom dosť dobre sa cítim na tých skokoch, že mám proste úplne takú stabilitu a kontrolu nad tým. A proste teší ma to, keď veci idú jak majú, ale nej som hovno. Teda aj tá 180 bola celkom pekná. Že asi teraz 360, čo? Let's see the 360. Akože nebolo to až také zle, len som zežral sneh. Zase obľúbené, 180 out. Idem teraz ešte raz 360, ale už je dole veľmi veľa ľudí, už sa mi to nechce čakať. Mohol by som ju už lendnúť. Back 3. Backside 360. Wow! Lendol som 360-ku! Neverím! Je to tam, more! Dá sa to ešte krajšie. Aj to krajšie dám, ale som na to spokojný. To ma teší. A na tomto 360? Wow, insane, Matej, insane! Dole je už veľa ľudí, takže nejdem cez celý park a pojem si šlapať zo pipu, lenže aj tu je veľa ľudí. Mám cukrík, sorry. Ale dnešný cieľ je, že 180 on, 180 out a vlastne tá prvá 180 bude switch. Takže cap, 180 on, 180 out. Chápete? Nevadí, vyskúšam. A to by mohlo ísť. What are you guys trying to do? We're playing Game of Cube. You wanna play with us? I'm noob. No worries. But if you want, you can. It's okay. I'm just trying to learn switch 180 on and 180 out. Today. Okay. Yeah. You can do it in just normal, like 180 on, No. 180 off. No. I think I it's can easier do when you do regular or Yeah. goofy. regular. Regular, you do 180 on and 180 off. Yeah, but I do backside 180s out. Backside. Yeah. So you hopping backside on? Yeah. Really? No, I'm hoping You're hopping on the front Cap. side. from right foot. Right foot, Yeah. front side Yeah. to backside Yeah. off. Okay. Yeah. That's what I'm trying to learn. So Nice. we'll see. Nejde mi to. Nejde sa tam proste udržať na tej 50. Yes. Nice. Teraz, prosím. Yes! Je to tam. A dám to ešte krajšie. Na skoku som nebyl asi hodinu a pol. A idem skúsiť 360. OK.
OK, nakoval, dal som to. Ešte stíham 2 jazdy pred obedom, takže asi zase 360. Nádherná, Ježíš milujem! Wow! Eat shit! OK, posledná jazda pred obedom, povedal som si, že idem si vyskúšať tie väčšie skoky. Len tak nejaké greby asi. Greby. Tail. Wow, nako! Fuck! Wow. Po obede plné brucho, ale dám posledné 3 jazdy a vlastne koniec tohto zájazdu. Prvý pokus hneď. 360, poďme. Trošku ma rozhodilo. Nič. Nemožná raila pre mňa. OK, predposledný run. Zase 360. Pokus. Nedotočená, ale dopadnutá. Nice. A poďme posledná jazda. Povedal som si, že už nejdem 360-ku, ale idem si trošku zalietať. A tieto väčšie. Tail skúsim. Wow! Insane! Takže tak, posledná jazda, hotovo. A hotovo! OK, takže zase sme na konci. Prežil som celý trip do Schladmingu. Som dosť spokojný, lebo 360 padlo cap 190 on, 50 a backside 180 out. Jaký názov triku. Takže toto som rád. A to je všetko za mňa. Dajte mi follow na Instagrame, tí čo ešte nemáte. A ďakujem za pozretie. Ide sa domov. Doby.